Hryska išla po cestičke a za sebou ťahala batoh napchatý do prasnutia jedlom, ktoré vylákala od ostatných zvieratiek. Práve vtedy, keď si hovorila, že si niekde sadne, oprie sa o kmeň stromu a polovicu nádielky zje sama a nepodelí sa ani s kamarátmi. Začala od rybníčka tiché plakanie. Ajajaj, ojojoj. To je ale nešťastie. Ojojoj. Ozývalo sa odtiaľ. Čo si počnem? Čo si len ja počnem? Rysku to zaujalo, ukryla batôštek do snehu a prišla bližšie. Na brehu rybníčka našla pod veľkým listom skrytého žabiaka Emila. Čo tu robíš, Emil? Prečo sa schovávaš? Pri mojom domčeku stojí veľký bocian a bojím sa, že keď tam skočím, zlúpne ma ako malinu. V brúšku mu vyhrávajú muzikanti. Určite má veľký hlad, odpovedal Emil. Vôbec neviem, čo si počnem. Keď Hryska videla, aký je Emil smutný a vystrašený, srdce jej ľútosťou zovrelo, ale tiež dostala skvelý nápad.